Kamaráti, priatelia, prešiel ďalší týždeň, no a pán v modrom tričku ešte stále oddychuje v Grécku, chudne posledné kila pred našou televíznou premiérou, ktorá nás o pár dní čaká, zároveň sa trošku opaluje, naberá sily, no ale v každom prípade my sme stále tu, pretože futbalové veci sa stále dejú, a teda dejú sa, že obrovské veci, pretože z Európy nám dosť hanebne vypadávajú dva škótske veľkokluby, z anglického ligového pohára nám síce vypadol West Ham, ale nie až tak hanebne ako Manchester United, na ktorom si zgústol štvrtoligový Grimsby Town, takže Saša Baron Cohen má celkom formu tento týždeň. No a samozrejme hrá sa Premier League, v ktorej sa posledný víkend, nechcem povedať, že zmohol, ale možno aj zmohol Arsenal, v ktorom Manchester City asi zaváhal s Tottenhamom, a teda hlavne sa zmohol aj Tottenham, ale to všetko si preberieme, je toho, že celkom dosť a dosť veľa nás toho čaká, tak som si zavolal po dlhom čase fanúšika Arsenalu. Dlho sme tu nemali fanúšika Arsenalu, že Martin? Asi áno, už sme sa pár týždňov nevideli. No. Kedy si tu bol naposledy u nás? To je už tak pol roka, že? Pol roka myslím, no. Prvýkrát som bol po zápase zo City 5-1 a druhýkrát myslím, že po víťaznom derby s Tottenhamom, takže to boli celkom také dobré rozhovory. A teraz Políci 5-0. Osaj vidíš, rovno sa ťa spýtam otázku na telo, čo sme riešili v našom poslednom podcaste. Max Doman nastúpil na niekoľko minút za Arsenal a mohol kopať penáltu. Dal by si mu kopnúť ako najmladšiemu hráčovi? Vieš čo, podľa mňa on ten gól dá z hry, myslím si, čoskoro. A možno pre psychiku Gyökereša bolo dôležitejšie, aby tú penáltu kopal on. Aj tým ukázal, aký je chladnokrvný. Proste zhodil zo seba troška viac ten tlak, dal 2 góly. A prešiel si vlasy a hlavne sa išlo na prvé miesto aj vďaka skóre, takže tam podľa mňa nebol moc priestor špekulovať. Každý gól môže v tej vyrovnanej sezóne závažiť a išiel kopať hráč, ktorý na to bol určený. Keby Gyökeres nebol na ihrisku, predpokladám, že by to Dalmanovi dali. Lebo bolo vidieť od tej 60. minúty, ako nastúpil, tak dosť hrali všetko na ňo, aby sa ukázal a akože vyzerá veľmi dobre a tým, že sa teraz zranil aj Saka, tak očakávam, že ešte nejakú minútaž môže dostať v tých najbližších zápasoch, kým sa Saka uzdraví. Vidíš, kto je vlastne, ty už si to naznačil, ale si ma trošku prekvapil, určený na penalty? Čo som sa dočítal, tak mal by to byť Gyökeres pred Sakom, ale tým, že nebol na ihrisku Bukayo, tak nevieme, že ako to bude vyzerať v realite, ale predpokladám, že akože keď sme kúpili útočníka, ktorý vie dať 10 z 10, tak není dôvod tam dávať iného hráča. Ukázal to, že je chladnokrvný v tých penáltach. Ja by som asi nechal jeho. Inak teraz trošku odbočím, ja sa k Arsenalu vrátim, ale mali sme takú celkom zaujímavú diskusiu, už neviem na ktorej z našich sociálnych sietí, keď fanúšikovia Bruna Fernandeša sa ho strašne zastávali ako fantastický kope penalty v Premier League. A naschvál hovorím v Premier League, pretože v tom poslednom zápase, ktorý teda nevyhrali na ihrisku Fulhamu, tak nepremenil penaltu. Bola to už 5. v Premier League, ktorú nepremenil. Nikto z iných hráčov Premier League nezahodil viac penált od momentu, kedy Bruno Fernandes v Premier League debutoval. A na to sa hovorili niektorí fanúšikovia Manchester United, že no ale treba pozerať koľko kope a percentuálna úspešnosť bla bla bla. Tak dal som si tú námahu a Bruno Fernandes má v Premier League 78% úspešnosť kopaní penált. Ak sa nemýlim, teraz to ťahám z hlavy, 22 dal a 5 nedal. A nie je ani v top 100 v percentuálnej úspešnosti, pričom berie sa samozrejme v tom rebríčku, že minimálne 10 odkopaných penál, aby to nebolo, že jednu si kopol, jednu si dal a máš 100%. Takže na prvom mieste Yaya Touré, má ich myslím z 11. Tuším, že na 3. mieste je Matt Letizier, to je úplný bombardér, ten dal tuším z 26-25 a hovorím, Bruno nie je ani v top 100 s tou 78% úspešnosťou. Takže čo hovoríš inak ty na takéto? Tak mal som ho vo fantázii, takže na jednej strane ma to nepotešilo, ale tak na druhej strane strata Manchesteru vždy poteší, takže to bolo celkom v tomto v pohode, ale podľa mňa nevyrušovalo by ma ani takto skôr tá argumentácia ohľadom tých percentuálnych, ako to, že vraj ho rozhodilo to šťuchnutie s tým rozhodcom, ako ja neviem, ja som viackrát bol aj v Anglicku alebo aj hoci kde na futbale a teda ja si myslím, že tí fanúškovia za to bránom kričia o dosť horšie veci ako to, že sa pri krokovaní zrazí s rozhodcom, takže to bola podľa mňa veľmi chabá výhovorka.
akože tak, keď ho to tak rozhodilo, tak stále to mohol pustiť Češkovi, alebo Kuňovi, alebo Beumovi a mohol to ísť skopať niekto iný. Počkaj, ak teda sa necítil. K penalty takerom Bemo, Kuňa a Šeško sa ešte dnes dostane. To je jasné, ale akože to sa vraciame v čase, že to sme nevedeli, ako to môže dopadnúť, ale teda ak by ma to tak rozhodilo, že sa necítim, tak mám tam za sebou fakt, že 3 skúsených exekútorov, ktorí kopali penalty vo svojich predchádzajúcich kluboch, takže mohol to kľudne prepustiť. Takže podľa mňa to bola len veľmi chábavá výhovorka. A možno to len ukazuje to, ako Bruno ozaj není mentálne silný hráč. Ukazuje to podľa mňa v zápasoch, kedy sa Manchesteru alebo Portugalsko nedarí, kedy často diskutuje s rozhodcami, častokrát proste je viac odpojený z tej hry a viac diskutuje, viac fauluje a viac sa nesústredí na hru, takže možno ho to dokázalo tak rozhodiť, že to zahodil, ale predpokladám, že to bola primárne výhovorka. Ale teda hráč na ihrisku dokonalý, to sa asi zhodneme. Určite, akože teraz má troška defenzívnejšie úlohy a neviem, že či tak chcú hrať celú sezónu, lebo podľa mňa sa tým akože stráca jeho potenciál, ale trpia na to, že nedokázali kúpiť toho Balebu zatiaľ, takže on by potreboval za sebou takého hráča, ako je, ja neviem, Vitíňa, Zubimendi a tak ďalej, ktorí by proste tie lopty zbierali a on by sa mohol sústrediť primárne na tú ofenzívnu časť práce. Teraz je dosť stiahnutý, takže musí proste viac makať aj smerom dozadu, takže troška to budú trpieť podľa mňa aj jeho čísla na to, hlavne smerom dopredu. Ako k 15. týmu minulej sezóny Premier League sa ešte dostaneme, ale si tu za Arsenal a hovorím, Arsenal sme dlho nemali a chcem si pokecať aj o vás, tak ja sa to pýtam viacerých fanúšikov z iných tímov, tak povedz ty, že kto je váš najväčší súper v boji o titul? No, bude to určite Liverpool. A ak teda hráte o titul, čo asi typujem, že chcete? Keď sa 3 roky skončí druhý, tak môžeme považovať, že Arsenal o ten titul hrá. Pri tých investíciách a pri tom, aký čas dostal Arteta, je proste Arsenal určite má byť v súboji o titul a nemyslím si, že má byť v súboji o titul, má ten titul vyhrať. Silné slova. A pred kým? Že kto teda bude najväčší? Liverpool? Liverpool, ale myslím tak, že má vyhrať ten titul z toho pohľadu, aký čas dostal manažer, koľko dostal priestoru vyskladací tým, na ktorého hráča ukázali, toho dostal, takže už podľa mňa nie je čas na výhovorky a musí proste buď vyhrať titul, alebo získať Ligu majstrov, alebo proste vyhrať. No to sú 2 hlavné trofeje, takže niektorú z toho musí priniesť. Akože tam nevidím ani jadu, lebo ak to nedokáže, tak potom tam sú ozaj tie otázky na mieste, že či dokáže ten tým ešte niekam posunúť. Lebo akože skončí Arsenal 4-krát druhý a zase v semifinále Ligy majstrov, akože nebudem to považovať už za úspech. V tejto sezóne sa to, hlavne tá Liga majstrov za úspech dá považovať, po Arsenal predtým 7 rokov Ligu majstrov nehral a za 2 sezóny sa teda dostal najskôr do štvrťfinále, potom do semifinále, čiže ten progres tam je. Ale ako si ty v jednom podcaste povedal, že či Arteta nebude náhodou Gareth Southgate a Premier League, tak akože častokrát si na túto myšlienku spomínalo, tie 2 FA Cupy sú momentálne málo, ktoré on dokázal získať v tom pomere, koľko peňazí sa investovalo. Avšak zase treba dodať na to, akom stave preberal ten klub, akí hráči tam boli, tak odviedli neuveriteľnú robotu. A vďaka tomu teraz tí najlepší hráči na svete chcú ísť do Arsenalu a môžu si vyberať tie posily. Napríklad, ako sme spomínali, United nie je v tej situácii, že si môže vyberať a tým pádom nemôžu proste ten progres mať taký rýchly ako Arsenal. Ja tak 2 trofeje, keď si spomenul z tých FA Cupov, 2 trofeje síce nie z FA Cupov, obe má aj taký Oliver Glasner, teda je to tak? Výrazne menej času na to potreboval. Je to tak, no. Takže... Ale zásadná otázka, tak nebáme sa o tom, že Arsenal vyhrá Ligu majstrov, hej, to je samozrejme sci-fi. Keď nevyhrá Ligu, Arteta out? Uvidíme, akým štýlom. Akože ťažko sa to hodnotí dopredu. Ak by sezóna skončila, že budú mať 2 týmy, ja neviem, 92 a 90 bodov, tak sa asi nedá považovať, že tá sezóna bola zlá, alebo že sa nejako brutálne pochybilo. Takže akože nejdem po druhom kole rozprávať nejaké brutálne súdy, že hneď Arteta out, ale určite to bude na stole. Ak nedoručí trofeje, tak sa bude musieť zodpovedať za to, že prečo ich nedoručil.
Samozrejme, ak by náhodou vypadol zase v nejakom semifinále Ligy majstrov a skončí druhý, lebo bude mať, ja neviem, City alebo Liverpool, dúfam, že len títo dvaja budú tí hlavní ašpiranti na titul, nie Spurs. Počkaj, to dúfam aj ja, lebo tí ďalší sú, že Tottenham a Chelsea, presne tak nejdem vyslovovať, takže som tvoj tým v tomto. Presne tak, a teda City prešlo, a vlastne aj Liverpool, akože prešli veľkými obnovami, uvidíme, že ako to bude vyzerať. Zatiaľ neoslnili výkonmi podľa mňa ani jeden z tých troch tímov. Ale je len po druhom kole, takže uvidíme. S posilami v Arsenále aká spokojnosť? Alebo teda, že koho by si možno ešte zobral? Keď sme riešili na začiatku sezóny, aké by mohli byť možnosti a začali tam na ľavé krídlo padať to meno Rodrigo, tak ja som bol dosť nadšený, čiže ja som bol skôr... Fakt by si ho bral? Ja som bol skôr ten, kto by bral Rodriga ako duo Madueke Eze, ale keď to prehodnocujem a vidím toho Ezeho, aký je nadšený, ako chce hrať za ten Arsenal, ako to bol jeho sen, keď ho v 13 rokoch vyradili z akadémie, tak som veľmi rád, že prišiel on. A teda Madueke, no to som ja nepochopil. Ja nedokážem pochopiť, čo tá Chelsea na ten Arsenal má, že tie prestupy stále nejakým takýmto spôsobom. Keby tam dokázali tú cenu zjednať, ja neviem, na 30 miliónov, tak ešte by som to ako tak prižmuril, ale on tých 50 miliónov hodnotu nemá, si teda tvrdím ja. Ak mi to vyvratí, budem len rád, ale akože zatiaľ som o tom skalopevne presvedčený a myslím si, že mohli napríklad priniesť iného hráča za výrazne menej do rotácie za Saku. Napríklad z PSV Noah Lang bol ideálny kandidát v cenovke 20 miliónov, 25 miliónov eur a mohli tie peniaze použiť inak. Uvidíme. No, najväčší problém, čo vidím v Arsenále, je, že nevie predávať hráčov. Akože žiadneho. Najväčší prestup Arsenálu, ktorý je stále Emil Smith-Rowe, myslím, a Oxlade-Chamberlain, tieto dva, čiže nejakých 35 miliónov libier, čo sa musia proste iné týmy smiať, hlavne v čase, keď čínske kluby sú schopní za hociakého priemerného hráča dať 50 až 50. Čínske minulosti, saúdske teraz, tak dokázali dať strašné peniaze a Arsenal nedokáže predať nikoho v podstate, takže dúfam, že ešte tento týždeň aspoň nejaké peniaze naakumulujú a nejakých 4-5 hráčov tam vidím, ktorí v tom kádri nemajú kde dostávať tie minuty. Takže jeden by mal odísť, ale asi pôjde o hosťovanie z toho, čo viem. Áno, to vieme všetci, už to Fabricio dáva von, to som ti aj včera písal. Ale má prísť, že výrazná posila na miesto neho. A nebudem to radšej hovoriť, lebo som viazaný mlčanlivosťou. Ty si, ale ja to môžem povedať, lebo to dával to Fabricio Romano, čiže rozpráva sa o tom, že odíde Jakub Kivior a prišiel by Hinkepy z Leverkusenu. To akože je obrovský, a za môjho pohľadu obrovský upgrade. Akože není o čom. Avšak za mňa je to otázka následná. Bude Hinkepy spokojný s pozíciou tretieho stopera? Vieš, čo si ja myslím? Že by hrával na kraji. Reálne si myslím, že by hrával na ľavom či na pravom? Podľa mňa, ja si dokonca myslím, že by dokázal... Akože on vie zahrať na obidvoch, ale ja si dokonca myslím, že by vedel vytlačiť Calafioriho. To tak, a potom je tu otázka, na čo kúpia ľavého obrancu za 50 miliónov a keď prinesú ďalšieho hráča a takýchto hráčov, ktorí nie vždy dávali úplne zmysel a 2 sezóny sme sa borili bez útočníka, akože je tam viacero tých otázok v tom Arsenále, že ktoré sem tam nedávajú zmysel, lebo na pravej strane ten Timber je podľa mňa akože ukazuje neuveriteľnú kvalitu a ja som skôr očakával, že by za Timbera prišiel nejaký backup napravo a tým tretím stoperom by bol naspäť Ben White. Toto mne dávalo viac logiku. Tak Ben White z môjho pohľadu, tak napriek tomu, že urobí si že výbornú robotu, o tom žiadna, tak pre mňa nikdy nebol krajný obranca. Takže... Ani pre mňa a práve preto hovorím, že za mňa by bol ideálny tretí stoper, ktorý je oboznámený so systémom, je vysoký, rýchly, právak, čiže úplne ideálna náhrada za Salibu, za vynikajúce peniaze prišiel Mosquera. Nie, myslím vynikajúca náhrada v rotácii. Okay. Akože nelúčim sa, samozrejme pracujem s tou variantou, že stále nepodpísal novú zmluvu a v lete môže odísť, takže tam som smeroval, že či Hinkepy nie je náhodou aj nejaký backup plán smerom na prípadný odchod Salibu. Ak by sa nevedeli dohodnúť na novej zmluve, čo asi je naviazané na tie trofeje opäť. Tí chlapci v najlepšom veku nebudú chcieť končiť stále druhý. A to bude otázka, že či dokážu to gro tých hráčov udržať. Väčšina z nich zmluvy podpísala, vlastne čaká sa momentálne len na Salibu, takže v tomto je to super. Ale akože
som optimista, ale na druhej strane vidím tam ten reálny pohľad, že tá sezóna je dlhá a osobne si myslím, že aktuálna hra Artetu je skôr stavaná na to, že by dokázal uspieť v Lige majstrov, kde na 2 zápasy dokáže vyradiť hocikoho, ako tá dlhodobá súťaž, kde ukazujú proste minulé sezóny, ako dokázali strácať. Presne, kde sa minulý rok stratili titul nie v zápase s Liverpoolom City alebo s top klubmi, ale proste stratili sa dvakrát s West Hamom doma. Dvakrát West Ham, Brighton, Fulham, tam uletelo do kopu bodov, takže toto. Ale ešte k tomu dodám, práve preto ja myslím, že prišiel ten Gyökeres. Lebo ukázalo nám United, ako ho dokáže ľahko ubraniť De Ligt, keď hrá osobku, ale on proste v zápasoch, kde Arsenal častokrát trpel na to, že bol stav 1-0 a potom v závere dokázali dostať gól, tak vidíš, zobere v 70. minúte loptu, hodí si ju do 16, dá gól na 3-0 a je vystarané. Čiže ak Gyökeres dá, trepnem 17 gólov v sezóne a z toho bude 5-6 gólov takých, že nám rozhodnú o 3 bodoch, tak nie je o čom. Tak ten hráč dáva zmysel. A za mňa ja som veľmi spokojný. Mne sa páči to, keď prichádzajú hráči, ktorí za ten klub chcú hrať. Vidíme to teraz na Šeškovi, keď si ho porovnávam, lebo toto boli 2 mená, ktoré najviac sa spájali s Arsenalom na začiatku leta. A mne sa nepáčila tá hra jeho agenta, čo tam vytváral. No tak zase Gyökeres sa tiež akože celkom pohral spolu s agentom. Ale oni sa skôr hrali s tým Sportingom a snažili sa stade dostať tam, oni mali problém tam. Ale proste problém s Arsenalom nemal, čo sa týka komunikačne, ani oni boli hneď dohodnutí na podmienkach. So Šeškom sa nedokázali dohodnúť ani na podmienkach zmluvy. Tak to ukazovalo niečo, že je tam nejaký problém. Takže, a ja si myslím, že Šeško bude výborný futbalista, ale je pre mňa otázne, že či už má na Premier League. Musí to ukázať, uvidíme. Akože, podľa mňa chýba mu fyzický fond na to. A akože pri tých silných stoperoch, veď včera tam mal problémy v súbojoch so štvrtoligistom v tej 16. Debatu útočníci z nemeckej ligy prichádzajúci do Premier League sme tu už párkrát mali a dá sa na to pozrieť aj z jednej a z druhej strany. Určite áno. Ale dobre, keď už si otvoril tú tému, tak Manchester United. Ono vždy si povie človek, že našli nové dno, dokonca v tom prvom kole, na ktorom som osobne bol a ja som to videl na vlastné oči, že hrali naozaj že dobre, ale zároveň treba povedať aj to B, že sa dostali maximálne tak po 16, čo si možno mnohí nevšimli, tak prešli 2 kola, majú 2 body, Bruno na Fulhame nepremenil jeden bod, ďakujem. Bruno na Fulhame nepremenil penaltu a vypadli, že to aj neviem, ako to povedať, so štvrtoligovým tímom. Sice na penalty, ale prehrávali 2-0. Hej, samozrejme, môžeme sa baviť o tom, že či niektoré góly mali platiť, nemali platiť, lebo však neviem, či si ten zápas videl, ale... Ja som si to pustil, keď bolo 2-0 a ja by som sa práve že chcel opýtať, že oni možno sú radi, že to došlo vôbec na penalty, lebo akože ten tretí gól, ktorý veľmi rýchlo ten rozhodca zamával, to bola veľmi hraničná situácia pri tom Grimsby. A škoda, že tam nie je VAR, no. Tam by pomohli tie čiary. Ale tak ja mám rád tieto príbehy tých nižšie ligových tímov, proste a výrazne nižšie ligových tímov, keď dokážu v tých pohároch ísť ďaleko a nebodaj ešte zaskočiť nejakého papierového favorita. Ako určite im včera veľmi pomohlo aj počasie, aj tie 2 rýchle góly, aj všetko, ale odmakali si to tí chlapci a proste majú zážitok na celý život. A ja som prekvapený, je štvrtok ráno a že ešte Amorim je stále trénerom Manchester United. Fakt by si ho tak rýchlo vyhazoval hneď po zápase? Nie, ja si myslím, že on by mal sám odstúpiť. Po takomto hanebnom výkone, akože spoliehať sa na... Veď proste on dostal tiež veľkú finančnú injekciu a oni nevypadli, ešte keby vypadli s niekým z Championship, tak nič nepoviem, ale tak on má v 28 zápasoch v Lige 15 prehier, kokos to už aj Gary Neville vo Valencii bol lepší. Takže ozaj, ja neviem, ja som... Je to tak na úrovni Grahama Pottera vo West Hame. Ja som neočakával, že ešte niekto dokáže byť v United horší, ako bol Erik ten Hag, ale akože ten Amorim, má krátky čas oproti tomu, samozrejme sú to viac menej také, akože je to v takom položarte, ale zatiaľ to nevyzerá vôbec dobre, no. Dobre, a teraz, že hypoteticky, priznám sa, ja som sa nad tým, že ani nezamýšľal, ja sa nad veľa vecami nezamýšľam predtým, ako ich poviem, ale že hypoteticky, že odíde Amorim, čo ja teda osobne myslím, že mali by ho podržať. Určite, ale akože... hypoteticky. A teda, že kto? Ešte tam je podľa mňa otázka, že on by nemusel odísť, on môže prísť za tým bordom a tú svoju pozíciu ponúknuť a oni ho môžu podporiť, že
ukáž sa, veríme ti a to by mu možno aj troška psychicky pomohlo, lebo je vidieť, že je z toho frustrovaný. Fakt akože... Čiže asi si videl, ako prežíval penalty na lavičke. Videl som, akože on veľkú časť toho platu potom, ak náhodou z United odíde, investuje do terapie, to už som si istý na 100%, lebo to proste je z toho traumatizovaný, lebo on určite nejakú víziu má, on je výborný tréner, ale nedarí sa mu to proste aj možno pri tej skladbe tých hráčov ešte aplikovať, lebo on tiež... Ale akože vidím tu veľkú paralelu zase s tým Artetom. Jeho tiež podržali, keď prvé 3 kola prehral hanebne už v tej 2.20, tuším sezóne to bolo, a vyzeralo to zle a viacerí už sme nad ním lámali palicu, bolo tam, ja neviem, strašne veľa prehier, nikam sa tá hra neposúvala a tiež prišiel Odegaard, postupne začali prichádzať hráči do jeho systému a začalo sa to meniť k lepšiemu. Možno, teraz sa na tom tu smejeme, že vypadli z Grimsby, ale v podstate pre nich možno aj dobre. Budú mať každý týždeň, celý týždeň prípravu len na ligu. Takže mohli by to 12. 13. miesto uhrať. Tak stále je to posun. Nie, myslím si, ako aj Marky povedal vo vašom poslednom podcaste, pre nich bude úspech sa vrátiť do tej top 8 a hrať Európu. Myslím si, že to je reálny cieľ toho klubu momentálne, aj taký postupný, aj v tom ozdravovacom procese, aj pri tých zmenách, ktorými oni potrebujú prejsť. A myslím si, že toto by Amorim mohol dokázať. Len musí správne tých chlapcov namotivovať, ešte možno, myslím, že večer už bola správa, že odchádza Garnacho, takže ešte možno nejakého hráča dokážu priniesť. Predpokladám, že to bude asi brankár, lebo Onana je veľmi nešťastný hráč pre United a vôbec sa mu nedarí, takže akože chýba im do toho systému podľa mňa brankár a stredový záložník, aby to začalo mať nejakú hlavu a petu. A tak možno ešte dokáže prebudiť toho Gardeho a bude dobrý. Čo to vlastne vypovedá o tom Manchester United, keď mne niekedy že až ľúto, keď sú tie zábery na lavičku a vidíš tam toho schúleného Amorima, ktorý ani nedokáže pozerať na penaltový rozstrel, potom Šeško, čo je, ja nehovorím, že je to najlepší penalty taker na svete, ale ide 10. na penaltový rozstrel pred brankárom. Hej, čo to ukazuje o jeho psychickom nastavení. Vieš, že ako, a potom tu je otázka, že oni na tom hráčovi chcú stavať celý útok a on nedokáže zobrať zodpovednosť, že ide 4. alebo 3. ako útočník, ktorý príde za 75-80 miliónov eur a v tej Bundeslige tie penalty kopal. To som chcel povedať, že on asi nemá byť ten, čo odtlačí Bruna, aj keď na začiatku štatisticky som si z neho robil trochu srandu, ale Bruno tie penalty kopať vie, hej, keď započítame repre a tak ďalej. Ale nemá ho asi ten Šeško odtlačiť, že idem ja, hej, ale nemôžeš ísť 10. A nemôže ísť pre tebou fakt, že obidvaja stopery, celá obrana, to je... De Ligt, keď išiel pred ním, vieš. Ale zase, vieš, každý zápas je iný. Boh vie, čo sa mu tam udialo. Možno cítil nejaké malé zranenie, možno sa necítil komfortne, mohlo sa mu diať čokoľvek. Tak už futbal není len tých 90 minút na ihrisku, dejú sa im možno aj mimo ihriska nejaké veci. Možno nebol v takom tom právom rozpoložení, akom potreboval byť, tak rátal, že sa to vybaví v tých 5 a nebude musieť ísť. Takže chápem, viem si predstaviť, že tam mohli byť nejaké okolnosti, ale akože prekvapilo ma to, že išiel až 10, ako to priznávam. A bolo mi ľúto napríklad teda Briana Mbeuma, že zrovna on nepremenil tú rozhodujúcu penaltu, lebo aj v zápase s Arsenalom, aj v tomto zápase bolo vidieť, že chce byť lídrom toho týmu, čo sa týka ofenzívy. Nebojí sa 1 na 1, nebojí sa vystreliť proste. A on vlastne začal nejakým spôsobom, aby dokázali aspoň vyrovnať, takže on zrovna bol ten smoliar, ktorý nepremenil, ale tak akože toto ani asi nemá byť téma. Tam už je jedno, že kto tú penáltu nepremení, ono to hlavne nemalo do tých penált prísť, oni mali jednoznačne tam zvíťaziť a nebavíme sa ani o ničom. Brighton hral s týmom z Championship a vyhral 6-0. Ako nám povedal náš kamarát Karol Jakubovič, písal to do jednej WhatsAppovej skupiny, budem ho teraz parafrázovať, nemám to úplne pred sebou, tak večer nám píše, že niekoľko rokov som pripravoval reportáže a medailóniky o nižších súťažiach v Anglicku do televízie a Grimsby boli taká sračka, že nikdy v nej ani neboli. No a tak to je veľká ukážka toho, a to je krása anglického futbalu, že proste sa taký klub, ktorý je proste maličký a tie štadióny sú čarovné, dokáže takto zomknúť, veď oni oslavovali kokso, aké vyhrali titul. A to bude pre nich zážitok aj pre hráčov, aj pre fanúšikov na celý život. A to je zase na konci dňa pekné.
Pre United dobre je to hanebná prehra, ale však takých už zažije viacero klubov a vždycky v tej histórii, ako tak oni nad tým mávnu rukou, na konci dňa si možno povedia, je to lígový pohár a sústredíme sa na ligu. Ešte máme priestor na FA Cup, takže ešte žije tam varianta niečo uhrať, takže akože zase áno, možno som to prestrelil, že Amorim mal dneska odstúpiť, ale skôr to považujem také... Keď ja som taký ten typ človeka, že keď niekde vidím, alebo viem, že zlyhávam ja, tak proste je podľa mňa dobré mať seba reflexiu. Skôr tak toto bolo myslené. Akože na druhej strane by to bolo nelogické týždeň pred koncom prestupového, aby on odišiel alebo aby ho vyhodili, nemajú nového trénera, zase nový koncept, zase by sa to celé rozbilo, takže asi samozrejme k tomu nepríde. Takže... Ja sa ešte vrátim k tej pôvodnej otázku, že fakt, že zafilozofujeme si, že kto? Taký Sean Dyche asi nepríde, Zinedine Zidane asi tiež nie. A normálne, že poďme nahlas rozmýšľať, že hypoteticky, že kto by bol voľný a kto by mohol prísť. Ja mám jedno meno, ktoré som si z hrou United tak aj spájal, tým, že je aj bývalý hráč. Ešte predtým, myslím, už som hovoril, keď odchádzal Ole Gunnar Solskjaer, Laurent Blanc. Ale on už netrénuje viacej rokov, ale v tom čase trénoval a on bol pre mňa ideálny adept. Vtedy som ho ja považoval aj za takého perspektívneho trénera, aj podľa mňa s nejakou ich manchesterskou DNA spojený a plus akože bol výborný stoper, čiže veľmi dobre by predpokladal som, že by tá hra mohla vyzerať smerom dozadu, čo v tom čase United potreboval. Takže to bolo moje meno pár rokov dozadu pred niektorými týmito, ale momentálne tam akože moc voľných trénerov tiež nevidím takých, ktorí by dávali zmysel. Takže neviem, no Manchester čaká ešte veľmi dlhá cesta, nie že k návratu na vrchol, momentálne k návratu do stredu. Ale teda zhodneme sa, že majú stále obrovskú výhodu toho, že ja som to aj v poslednom podcaste hovoril, že naozaj sú to stroj na peniaze. Je to fantastická značka, ktorá môže stať čokoľvek, môže byť aj v druhej lige, čo samozrejme nebudú, ani im to neprajeme. Vždy tá značka bude proste priťahovať. Čo konec koncov ten brankár Grimsby Town povedal po zápase, že som taký trošku nahnevaný, lebo som fanúšik Manchester United. A je to tak, presne, však ten United je jedna z najväčších športových značiek na svete a to proste vybudovali si tú značku sami, nikto si ju nekúpil, neprišli žiadne peniaze od šejkov alebo od nikoho, proste je to fakt, že historický klub, ktorý proste má cvenk a tie peniaze dokáže generovať a to je ich veľká výhoda, že proste dokážu to nejakým spôsobom ufinancovať, aj keď tá Liga majstrov napríklad chýba, ale zase na druhej strane tie peniaze z Ligy majstrov im chýbať určite budú, hlavne ak to bude z dlhodobého hľadiska. Viem, o čom hovorím, Arsenal chýbal v Lige majstrov 5 alebo 6 sezón a vlastne po tej prvej sezóne, keď zistili, že koľko peňazí z tej Ligy majstrov zrazu vie opäť pritiecť, tak je to aj vlastne teraz ukážka toho, ako dokážu investovať tie peniaze do toho kádra naspäť. Takže som zvedavý na ten Manchester. Ako vy hovoríte, Liga potrebuje silný Manchester. Je to atraktívne, keď Manchester hrá dobrý futbal, tie zápasy sú lepšie. Akože ja som tiež není stále zvyknutý, že Arsenal chodí na Old Trafford len tak vyhrávať a nemusí podať ani nejaký fantastický výkon. Ani my sme zvyknutí, že chodíme na Arsenal vyhrávať. No, tak vidíš, za tie 2 roky ste si zvykli. Ale vidíš, potom dostanete 6 doma od nich a je to zase svet rovnováhe. No, takže... inak keď už takto filozofujeme, akože priznám sa, že ja si rád takto s niekým, kto sa vyzná v anglickom futbale, pokecam a je to taká príjemná zmena. Dlho tu je taká, že celkom zaujímavá debata a teraz nejdem si z niekoho robiť srandu, ale chcem sa na to pozrieť možno, že aj skrz fakty, že ako by dopadli Celtic a Rangers v Premier League. Dokonca taký Brendan Rodgers, tréner Celticu, povedal, je to niekoľko mesiacov staré, že by hrali, ak sa nemýlim, o top 6 alebo top 8 a nikto nehovorí, že s tým kádrom, ktorý majú teraz, samozrejme potrebovali by financie, potrebovali by aj práve tie Premier League financie, ale že čo si myslíš, že kde by dopadli, keby mali tie zdroje, aké majú Premier Leagueové kluby? Otázka je, že kde by sme ich zaradili? Akože v tom systéme anglického futbalu, že skadiaľ by sa museli štverať? No dajme tomu, že ich zaradíme rovno do Premier League. Že či by sa napríklad udržali? A teraz prichádzajú do Premier League ako mužstvo, ktoré automaticky získava tých 110 čiže plus také miliónov. ako keby prišiel Nováčik z Championship. Ako prichádza nová, hej. To znamená, že potrebuje sa im sezónu 2 etablovať. Podľa mňa by mali problém s udržaním sa. Hneď v prvej sezóne. Samozrejme. Hej?
lebo to by bol ten istý model, ako sú nováčikovia z Championship, ktorí majú momentálne posledné roky brutálny problém a tým, ako tie kluby, ktoré sa dokážu dlhšie v Premier League udržať, odskakujú. Tá otázka, že kedy možno 10 rokov dozadu by hrali ozaj ostred tabulky alebo 13. 14. miesto v kľude. Ale teraz momentálne si myslím, že by boli úplne že spodná trojka. A kde by boli, keby napríklad sa udržali by sa, dajme tomu, že 3 roky po sebe? Predpokladám, že by boli stabilizované kluby na úrovni možno Brentford, Bournemouth, Brighton. To je tak možno West Ham. Akože v tejto kategórii ja vidím, vyššie by nedokázali podľa mňa ísť. Akože jediný potenciál, ale to v Anglicku nie je deal, že oni majú relatívne veľké štadióny, veď v Anglicku má skoro každý veľký štadión, takže okrem pár výnimiek, takže to zase nie je, že by im nejak ani do toho Škótska, neviem, že či by im mali nejaké brutálne sponzorské zmluvy, ktoré by ich dokázali akože vystreliť do výšin, že by tam dokázali reinvestovať viac peňazí. Akože ja si myslím, že by mali problém s udržaním Premier League a s tými kadrami, čo majú teraz, by mali problém sa udržať v Championship. Akože, alebo sa vôbec dostať do baráže o Premier League. Lebo tie kádre sú proste slabé. Tak Championship je nabitá súťaž, to sa nemusíme baviť. A tie týmy tam proste majú tie peniaze, a hlavne tie, ktoré zostúpia a nepodarí sa im hneď vrátiť naspäť, takže tam sú niektoré týmy veľmi odskočené finančne a ja si myslím, že mali by problém aj tam momentálne. Takže najväčšia sranda, že túto debatu, že nikto nikdy nevyhrá a nerozlúskne, pretože to nedozvieme, je to čisto hypotetické. A nikdy to nenastane hlavne. Tak. Aj keď je to zaujímavé, že v tom anglickom systéme proste týmy z Walesu hrajú Premier League a teda v celom systéme anglického futbalu a že to Škótsko je takto odseparované. A to je historicky dané. Oni keď formovala EFL a Premier League, tak oni sa tam asi nedokázali dohodnúť. Mohli dostať. No, oni zase, už v podcaste som to niekoľkrát spomenul, že ako toto celé vzniklo a teda čoho sa zriekli, aké majú povinnosti a tak ďalej. Ale keď hovoríš napríklad ešte o tom Celticu a Rangers, ja teda nehovorím o nich náhodou, lebo hovorím o nich preto, že Celtic jednak vypadol s Kairatom Almaty v Lige majstrov. Rangers dostal v 2 zápasoch dokopy 9-1 od klubu Bruggy. Jasné, druhý zápas hral oslabený, ale teda dostať 6 v Brugách tiež asi nemusíš. A snažil som na to pozrieť možno, že aj skrz čísla, lebo absolútne rešpektujem škótsky futbal a hlavne teda Celtic a Rangers, ich históriu, ich veľkosť, uznávam, aké sú známe vo svete, dokonca si viem predstaviť, aké obrovské marketingové zmluvy by dokázali popodpisovať. Samozrejme, asi by ťažko konkurovali i Manchester United a ďalším klubom. Ale potom som tak zamyslel, že ako niektorí napríklad argumentujú, že napríklad že veľkosťou mesta, hej, však Glasgow je ekonomicky silné mesto, ale keď si zoberieš napríklad HDP Glasgowa, tak je myslím 7. najväčšie v UK, keď si to zoberieš na hlavu, tak je myslím na 6. mieste, hej, že za ním je, ak sa nemýlim, v celkovom HDP asi o 8 miliónov nižšie taký Bristol, hej, a proste Bristol teda nemá silný futbalový klub, hej, a máme tu oveľa ekonomicky silnejšie mesta, o Londýne sa nebávame, je to napríklad že Manchester, ktorý je tuším druhá najsilnejšia ekonomická oblasť v Anglicku a tak ďalej, takže ono ani toto ti nič nezaručuje, ani negarantuje, takisto ako niekto povie predaj dresov. Ja som sa pozeral na príjmy z predaja dresov, myslím, že ten údaj za tuším 2 alebo 3 sezóny dozadu, posledný, auditovaný, samozrejme to sú nejaké výmysly, a oni boli na úrovni Leeds United. Leeds United, samozrejme, všetok rešpekt, je, myslím, že bol 17. alebo 18. na celom svete vo vygenerovaní peňazí za predaj dresov. Akože Leeds tiež mnoho ľudí podceňuje. Ale tam bol Celtic Glasgow. Hej, a Rangers tam ani vôbec nebol. Takže že mňa by zaujímalo, že o aký argument sa chcú teda tí podporcovia toho, že by hrali o špicu tabulky, oprieť, a hlavne, to je moja zásadná otázka, že ak by hrali top 6, alebo pripustíme aj top 8, že koho z tej top 6 by vytlačili. Presne. To je pre mňa úplne že najzákladnejšia otázka. Vytlačíš odtiaľ Chelsea? Dobre, United. Čo Aston Villa jedine mi prípada do úvahy možno, že tam by to šlo. Akože asi táďal by bola jediná cesta. Keď si zoberieš minulú sezónu, tak vytlačíš Aston Villu, ale asi, trhá mi srdce, že to hovorím, ale asi tam pôjde možno Tottenham. Jasné, alebo z dlhodobého hľadiska Manchester United. Samozrejme. Akože podľa mňa jedine, o čo to opierali, bola tá dominancia Celticu. A na tomto celé stojí a pada, že oni si predstavujú, že keď niekto vyhráva titul za titulom, štýlom štart cieľ, tak by dominoval aj v inej súťaži, a to je podľa mňa nezmysel. Je to podľa mňa aj o tej kvalite tých iných tímov v tej súťaži. A
Rangers tam má jediného supera, teda Celtic tam má jediného supera, to je Rangers a je to teraz vidieť, že proste nemajú tak kvalitné zápasy na to, aby dokázali teda si prejsť 4. predkolom a dostať sa do skupinovej fázy Ligy majstrov a to ich teda fakt vyradili Almaty a Bruggy. Takže tam tá debata asi končí a padá na tom, že keby tá Liga Škótsku bola kvalitnejšia, tak sa môžeme o tom baviť, že by to dávalo význam. Ale lebo predpokladám, že keby Celtic a Rangers išli do Premier League, tak idú všetky tie ostatné týmy tiež do toho systému a fakt si neviem predstaviť, že kam by sme zaradili nejaký Aberdeen, Motherwell alebo takto a tí by mali fakt problém sa nie že udržať v Championship, ale možno v League One. Takže to je podľa mňa, toto je tá otázka, že keby to celé rozpustíme tú škótsku lígu a máme niekam zadeliť tie týmy, tak by to bol veľký problém pre tie týmy sa nejak udržať v tom systéme stabilne. Aspoň myslím z úvodu. Samozrejme, že časom by na to prišli, ale bolo by to veľmi ťažké a už si myslím, že teraz je to nepredstaviteľné. Keby možno tá téma, však to sa rieši, odkedy ja pozerám anglickú Premier League, tak si myslím, že možno keby pred 10-15 rokmi to zrealizovali, tak áno, už by boli stabilizované. Predpokladám, že možno Celtic a Rangers by v tej Premier League boli stabilné kluby, ale tie ostatné týmy neviem, kde by sa nachádzali. Viem si ich predstaviť. Oni by paberkovali niekde na úrovni Swansea možno. Vieš, lebo zober si, že o čokoľvek to oprieš, tak sa v podstate nemáš o čo oprieť, lebo ja neviem, Birmingham je tuším druhé najväčšie mesto Anglicka, hej, a kde má svoje kluby, hej, jeden má, dobre, síce teraz už ekonomicky silnejší, hovorím o Birmingham City, ale stále v druhej lige, aj keď teda verím, že pôjdu vyššie, a ako Nováčik, minulý rok boli v tretej. Aston Villa, no nie je to tak dávno, čo v tej druhej lige bola a tiež len vďaka veľkému prílevu peňazí sa dostala tam, kde je a daňou bolo to, že je naozaj že na obrovskej hrane. Oni išli totálny all-in a je to vidieť proste, že oni dokonca hrali aj Ligu majstrov a stále sú finančne stabilizovaní, takže oni ako si myslím, že zase, ak neurobia teraz Európu, tak ešte jedno leto ich bude čakať obrovský výpredaj. Predpokladám, obrovský. No budú to zase musieť nejako polepiť. Zase možno niečo vymyslia, predajú nejaký ženský tím, však Chelsea ich to naučila, alebo nejaký hotel. Everton to zopakoval, takže niečo im sa inšpirujú, ale tak možno budú musieť fakt predať Morgana Rodgersa, aby dokázali zase po nejakým spôsobom to doriešiť. A to isté, že keď sa zoberieme aj históriu ešte pred Premier League, to znamená, keď ešte bola First Division, tak také úspešné týmy ako Everton, hej, v minulosti, alebo Nottingham, ktorý dvakrát vyhral predchodcu Ligy majstrov, hej, že stále sa nedokážu proste etablovať na tých horných priečkach tabuľky a proste tá sila je koncentrovaná niekde inde. Asi žiaľ, treba si na to zvyknúť. Tam sa môže stať, že nejaký Leicester ti vyskočí, alebo že dobre, Newcastle sa tam dostane, ale tiež asi s obrovskou pomocou peňazí a sem tam niekto urobí ten pekný príbeh, ktorému fandíš, ako Nottingham v minulej sezóne alebo Brighton sem tam vyskočí a tak ďalej, ale žiaľ, to sú že výnimky, ktoré sa stanú že raz za čas. Áno, hlavne stále to vidíme aj na tom, že tie týmy z tej spodnejšej polovice Premier League sú stále nútené predávať tých hráčov, lebo nie je to vždy len o tých príjmoch, ale aj o tom, že tí hráči sa chcú posúvať. Videli sme to teraz v Bournemouthe, ktorý proste predal 3 obrancov zo 4. Akože zatiaľ vyzerá, že ich dokážu nahradiť výborne. Ešte ak náhodou privedú aj toho Disasiho z tej Chelsea, tak to vyskladali zase naspäť výborne. A hlavne dokázali vygenerovať brutálne peniaze na tých 3 hráčoch. Čo teda akože vidíme, že Miloša Kerke sa teda predali veľmi dobre. Lebo zatiaľ okrem toho, že zatiaľ ukázal v Liverpoolu len to, že vie dostať žltú kartu. Takže dúfam, že to zopakuje aj v nedeľu. Škoda, že na ňo nebude hrať Bukayo Saka. To by bolo veľmi pekné. Ale ja napríklad predpokladám, že tam pôjde Robertson v tomto zápase. To je môj osobný typ, že jedna z mála zmien, ktorá bude v zostave Liverpoolu proti Newcastle, bude, že na ľavej obrane nastúpi Robertson, lebo tam budú podľa mňa akože očakávať asi Maduekeho, predpokladám zo strany Arsenalu, takže ten by si s ním asi mohol vedieť poradiť. Uvidíme. To ma veľmi zaujíma, že aká zostáva, že či napríklad bude hrať aj Berichieze za Arsenal v nedeľu. No, to už si v podstate otvoril poslednú tému, ktorú som chcel prejsť, pretože aj spolu s našimi kamošmi z Fortuny, ktorí nám pomáhajú, robíme vlastne našu prvú VAR akciu, ktorá bude v nedeľu. A
a bude v športovom bare Mundial v Bratislave, kde teda začíname už o 15. zápasom Brighton City. Samozrejme, ak by sa našiel niekto okrem mňa, tak niekde v úplnom rohu alebo pod stolom bude laptop, kde si pozriem Nottingham West Ham. Veľmi schúlený. Jedine kvôli fantázia Chrisovi Woodovi. Nikto iný by si to nepozrel ako ty. A teda ten hlavný program o 17:30 Liverpool Arsenal. Budeš tam, či ani nie? Nebudem, lebo som bohužiaľ mimo Bratislavy cez víkend, takže sa mi nepodarí prísť. Ale popravde fakt neviem, čo od toho zápasu očakávať. Ja tam vidím scenáre od 0-0 po 3-3 a cez divoké červené karty až po najnudnejší futbal. Fakt neviem si to predstaviť, lebo je to len tretie kolo a tie týmy sú ešte v štádiu aj zohrávania sa. Vidíme, že tie posily nevždy aj správne zapadnú. Akože zatiaľ Florian Wirtz vyzerá akože ani nie, že polovica z neho, ale vyzerá to akože zatiaľ, že mu ten systém moc nevyhovuje. Takže toto je napríklad otázka, že či ho dokáže ten tréner Liverpoolu dobre zapracovať a nájsť mu to miesto v tej zostave. Takisto, ako som spomínal, ten Kerkeš akože zatiaľ nehrá moc dobre, Frimpong sa zranil, ale na druhej strane aj Ketike je výborný zatiaľ. Takže fakt, že z môjho pohľadu nerozumiem, prečo Liverpool tak vážne ide po tom Isakovi, keď si kúpili hrotového útočníka Eketikem. Ja si myslím, že rozumnejšie by bolo, keby napríklad priniesli Rodriga na laviť. Kámoško, mne ten Rodrigo strašne nepasuje do tej Premier League. Neviem prečo, je to taký feeling iba. Samozrejme, ale ja sa teraz odosobním od toho, že je to Brazílčan, ktorý teda nie vždy v Premier League sa im darí, ale podľa mňa na ľavé krídlo Liverpoolu by zapasoval brutálne, tým pádom by vytvorili z Gakpa opäť nejaký backup plán aj na ľavé krídlo, aj na útok. Do budúcna by mali svoju ďalšiu superstar, lebo Salah tiež predpokladám, že do roka, do dvoch určite pôjde. Takže toto by podľa mňa bola cesta a hlavne cenovka za Isaka je tak brutálna, že ja neviem si predstaviť, alebo neviem, čo by bolo z tvojho pohľadu úspešná sezóna Alexandra Isaka v Liverpoole pri cenovke, dajme tomu 130 miliónov libier. Koľko musí dať ten hráč gólov? 25 plus. 25 plus. A musí vyhrať buď Premier League alebo Ligu majstrov. Presne, to je jedna vec. Druhá vec je, má je náchylný na zranenia. Newcastle minulú sezónu nehral Ligu majstrov, nehral Európu a aj tak Isak premarodil dosť veľa zápasov, neviem presné dáta, ale akože bolo ich značných pár, čiže on nie je úplne taký ten skalopevný hráč, na ktorom presne tá stratégia nerotovania útočníka od slota by padala podľa mňa. A by ho preťažil v treťom kole a bol by problém pre nich. Takže ja neviem, akože chápem to, akože je to zase na tej istej báze postavené ako Gyökeres s Arsenalom. Keď ten hráč do toho klubu chce ísť, fanúškovia strašne chcú, aby prišiel. Akože každý chce, aby za klub, ktorému fandí, hrávali hráči, ktorí proste tam chcú hrať. Isak to chce, ale sám som zvedavý. Možno o 2 roky začne Liverpool robiť toto isté, že chce ísť do Realu. A potom, jak im to robil Trent minulú sezónu, že proste mohli za ňo mať nejaké normálne peniaze, tiež ich tam naťahoval, ešte dokonca ich odchovanec. Veľa fanúšikov to berie, veľa fanúšikov mu nevie prísť na meno. Takže toto je zase tá odchýlka od toho, že som sám zvedavý, že či ten Isak príde, ak áno, za koľko. A ak áno, kto z tej zostavy bude sedieť. Akože asi to bude Cody Gakpo, ale ten zatiaľ vyzerá momentálne z ofenzívy Liverpoolu najlepšie. Ale späť k tomu zápasu, no. Ja viem, že človek ani nevie, čo čakať od takého Arsenalu. No samozrejme nevieme. Lebo porazili ste Leeds, ale povedzme si nároveň, že Leeds je asi jeden z tých slabších tímov. Tešili ste sa, že ste porazili United, čo poprvé nebol presvedčivý výkon, po druhé teraz už vieš, že v podstate ťa to ani nemá čo tešiť. Že to nie je meritko, no, ale nie, ten výkon vôbec nebol presvedčivý a akože áno, na konci dňa tie 3 body sú veľmi dôležité. Asi možno aj toto bola tá stratégia, že ak by United na 1-1 vyrovnal, tak Arsenal zapne a začne hrať znova ofenzívne, ale podľa mňa je to veľké riziko. Lebo majú na to káder, aby dokázali dať na 2-0 a potom hrať pokojnejšie. Ani s tým Leedsom, to z môjho pohľadu, hlavne ten prvý polčas bol taký ešte je to tiež zoznamovacia. Ja do Arsenalu prišlo viacero nových hráčov, príde mi, že si zvykajú, ale akože ten spotlight je na toho hrotového útočníka, ale za mňa je najväčšia posila Martin Zubimendi. A myslím si, že to
z dlhodobého hľadiska bude presne to, čo Arsenal potreboval. Videli sme to pri víťazovi Ligy majstrov, ako je dôležité momentálne, aby tam aby mali takého defenzívneho hráča, ktorý brutálne uchopí tú hru a diktuje to tempo hry, ako je Vitinha. Zubimendi ho považujem za podobný prototyp hráča. Je veľmi dobrý na lopte, takmer loptu nestráca, prihrávky má väčšinou okolo 94% úspešnosť, takže je fakt výborný a toto je a hlavne dáva alternatívu s tým, že sa môže Rice posúvať vyššie, lebo Rice má v sebe to, však ho poznáš, že dokáže dať gól, dokáže asistovať, dokáže nahrávať. Celkovo tá hra bude podľa mňa vyzerať diametrálne odlišne aj príchodom Ezeho. Očakávam, že Eze sa bude viac ťahať do stredu, Calafiori bude brázdiť tú čiaru alebo Luis Skelly a vlastne oni budú náväzovať na seba viac hráčov, aby konečne bol vytvorený priestor pre Gyökereša. Lebo toto je ten problém, ktorý zatiaľ vyzerá po tých prvých 2 zápasoch. Gyökereš nie je úplne hráč do tej uzavretej obrany, on potrebuje lopty dostávať troška do behu, troška za obranu, on je silný jak tank, proste on si dokáže hráča otlačiť. Nedostal v tých 2 zápasoch ani jednu takú loptu. Aspoň ja som ju teda nevidel. Aj ten gól, ktorý dal, si musel sám v podstate nejakým spôsobom uzurpovať, takže toto očakávam, ale zase tiež tomu dávam priestor, lebo potrebujú si aj tí ostatní spoluhráči na to zvyknúť, že zrazu tam majú hráča, ktorý má iné nábehy a tak ďalej. Takže dúfam v neprehru Arsenalu, ale nemyslím si, že toto je titulový zápas, takže ak by aj náhodou Liverpool vyhral, tak rozhodovať sa potom bude v iných zápasoch, hlavne s týmami stredu tabulky, ale akože dúfam, že Arsenal podá taký výkon, že sa nebude spoliehať len na štandardky a bude sa na to dať pozerať. To je akože taká moja vízia a keby si mám tipnúť, tak to dopadne, tak by som tipoval tak akože veľmi realisticky 1-1, ale uvidíme. Ty si čo myslíš, jak dopadne ten zápas? Si ma zaskočil. Fakt to je ťažký typ. Veľmi ťažký, ale ja si myslím, že Liverpool ho vyhrá. Nerad to hovorím, keďže tu sedíš. Je mi to úplne jedno, ale nefandím ani jednému. So mnou to nič nerobí, akože pohode. A ktokoľvek, kto bude pred Chelsea a Tottenhamom je môj kamarát, takže keď to má byť Arsenal, bude to Arsenal, keď to má byť Liverpool, bude to Liverpool. Ja si myslím, že Liverpool vyhrá, ale ja si myslím, že padnú viac ako 2,5 góla. Môže byť. Akože ja tam mám v tejto sezóne môj taký odvážny typ, aj preto vo fantasy nemám Salaha, že on ani zďaleka nezopakuje, ani sa nepriblíži nie len v minulej sezóne, ale aj tým jeho predchádzajúcim sezónám. A je to aj preto toto moja taká tá moja myšlienka. Ja tam vidím veľkú analogiu s Pierrom Emerikom a Aubameyangom, keď podpísal v Arsenale veľkú zmluvu a jeho výkonnosť išla tak možno na 30%. A myslím si, že Salah môže presne nejakým spôsobom nasledovať tento model, že on už nemá komu moc čo dokazovať, nemusí sa predrieť, ten plán má kráľovský, v 16. kole pôjde na AFCON, proste jediné možno, čo ho tak trápi, je tá Liga majstrov, že by ju chcel ešte vyhrať. Uvidíme. Sám som zvedavý, že ako sa Liverpool popasuje v tejto sezóne s celou tou aj tragédiou, čo sa stala tomu klubu ohľadom Diega Jotu, že či to dokážu zužitkovať vo svoj prospech a akože ťažiť z toho pozitívnu energiu, alebo skôr to bude pre nich nejaké príťažov a budú cítiť tlak. Uvidíme. Sám som zvedavý, akože prišlo tam viacero nových hráčov, takže tiež to bude také veľmi zaujímavé. S tým Salahom čiastočne súhlasím a nepovedal by som, že to asi bude kvôli zmluve. To si nemyslím, že by ho ovplyvnilo. Skôr si myslím, že to bude kombinácia vek a to, že sa tá strelecká alebo útočná potencia rozloží na viac hráčov, ale zároveň si tiež ani nemyslím, že by tam bol byť taký decline, ako bol možno v prípade Aubameyanga alebo ďalších, lebo stále Salah je, že top hráč a on aj keď trošičku pôjde s formou dole, vzhľadom na ten svoj vek, tak stále to bude top hráč. To akože ja som ho nechcel nejako diskreditovať ani nič, on je výborný hráč, to o tom pokoj, ale tak si to myslím, že proste aj... To dúfaš, aby ste mali šancu. Ani nie, že dúfam, ale to sme si zažili my ako fanúškovia Arsenalu, že Aubameyang mal výborné sezóny a jak Mile dostal fakt, že kráľovský kontrakt, tak to išlo proste s ním veľmi akože nejak kvalitatívne dole, ale tak zase je to možno aj o mentalite daného hráča, čiže zase nechcem nejak Salaha
nejakým spôsobom dávať na level Aubameyanga. Vyzerá, že mentálne sú asi troška inde. Že... V každom prípade som nechcel skočiť do reči, že túto debatu vieme viesť, že nie len tu, ale napríklad, že úplne ideálne v tom mundiale a úplne ideálne počas toho zápasu, lebo teda v nedeľu 17:30 sa hrá. A fakt všetkých pozývam, lebo podľa mňa takú atmosféru, aká bude tam, len tak nezažijete. My už tam máme potvrdených viac ako 100 ľudí, keď som včera na Instagram dával informáciu, že máme posledných 27 lístkov a naozaj tú kapacitu nezväčšíme, tak raz som sa predalo, myslím, ďalších 7, takže naozaj, že míňa sa to veľmi rýchlo, podľa mňa to vypredáme. A teda nie je to len futbal, že tam bude hudba, kvíz, grilovať budeme na záhrade a budú tam súťaže o ceny, bude tam samozrejme Fortuna, takže dobrá akcia, však ty si už nejaké s nami zažil, tak škoda, že nebudeš, ale teda skúsime urobiť niečo na odvetu, na Arsenal Liverpool. No jasné, na budúce prídem rád, takže verím tomu, že si akciu užijete a bude pozitívnejšia nálada v tábore fanúšikov Arsenalu ako Liverpoolu a uvidíme potom, že aká bude debata po tomto kole. Dúfam, že bude prím rozhodovať futbal a nie rozhodca ako posledné roky sa v Premier League často deje, že si ten spotlight radi berú rozhodcovia, takže dúfam, myslím, že Kavanagh bude pískať, takže dúfam, že si tam odpustí nejaké nezmyselné červené karty, ktoré nemajú v Premier League čo hľadať. Ako napríklad v zápase s Brightonom pri vylúčení Declana Ricea. A keď hovoríš o tej ďalšej debate, tak tá ďalšia debata v našom podcaste bude aj vďaka Fortune s jedným zo slovenských reprezentantov. Tak skúste si tipnúť, že s ktorým by to mohlo byť, lebo už v pondelok s ním budeme nahrávať. No a ďakujem, že si prišiel. Dobrá debatka, futbalová debatka. A ja ďakujem za pozvanie a dúfam, že sa vidíme niekedy po nejakej peknej trofeji Arsenalu. Tak čau.